Takže vítajte pri dnešnom videjku a dnešné videjko teda bude z LPS. Tak môžeme začať. Halo, stávaj. Včera si mi slúbil, že kúpime nové noviny, pretože ja som včera na Facebooku našla super noviny. No tak dobre, teda pôjdem do obchodu. No tak dobre, ja ťa tu na posteli budem čakať. Dobre, idem už. Ahoj. Ahoj. Taká som unavená, idem si pospať. Ahoj, už som to kúpil som ti teda tie noviny. Ona chrápe? Halo, stávaj, budíček. Čo ma budíš? Ty si kúpil tie moje obľúbené super noviny. Tak tie si idem hneď prečítať. Wow, aké pekné noviny. Ale píše tu písaným, ale to nejako prečítam. Dobre, bla. Tak prečítala som ich, ale ešte nie celé. Tak, ale asi zajtra ich dočítam. Noviny. Tak to bolo teda celé videjko a ja som si teda vybrala posteľ, je tu paplon. Tak a keby ste chceli vedieť, ako som vyrobila tie noviny, tak áno, vyrobila som ich z papiera. Zobrala som si takýto papier, vystrihla som si takýto papier, zohla som si ho, tu nás som nakreslila hociaké čiarky a tu nás som niečo teda napísala tu a teda táto knížka je niečo o pečopákoch. Tak teda a to bolo fakt celé videjko, tak ahoj.